Čauko, tu je Ridy a vítajte pri úvodnom dieli Let's Playu na The Sims 3. Takže vybrali sme si mesto Twinbrook a začneme hrať. Túto hru pozná asi každý, takže nehovorte mi potom, že kopírujem po niekoho alebo tak, alebo hrajú dosť iných Let's Playerov, to uznávam, ale každý môže hrať inak. V tom je táto hra super, že aj keď si zahráte sami, tak máte tam toľko iných variant, jak ju zahráte a jak sa na tom budete baviť. Takže dúfam, že sa vám bude páčiť moja uleteľná hra niekedy a niekedy taká moc seriózna. A tak si to užite. Takže začíname. Tak potrebujeme toto vidieť. A trošku to blbnú. A dobre, už to ide. Takže vytvoríme simika. Jedného iba. A ty vyzeráš. Chalan budeš. No to je účes, ne. Ešte tučnejší samozrejme. Tak sa nejak. Tak to môžem. A nie, to je málo. Tak to budeš taký svalnatý. Takže bude samozrejme John. Skyrim. A budeš blázonko, takže crazy. A teraz prejdeme na vlasy. Farba bola aj dobrá, ale štýl nič moc. Dlhé vlasy mu nesvedčia, na to sme prišli. To je ono? To vyzerá ako nejaké batoľa. Tiež vyzerá ako tínedžerov, tak to sme mali. To nie. Tak, to neviem povedať ako. Moc plešatý. Moc taký zarovnaný. Moc dredov. Či čo je to? Moc plešatý. Nejaký mariňák. Skúsim, jak by to vyzerá, keď mám bradu. Nejakú takúto. To vyzerá strašne. A ten mariňák s tým, no, to je fajn, inú sladiť. Fajn a to je také fajnové. Divne to vyzerá, čo má samozrejme doplnky. O chudzák, to mu neurobíme. No tak nič z toho, teda ideme na vlasy, to je klasické mariňáka. Tak prejdeme ďalej na vzlet. Kýmž... A to máš dobrú. Tomu ti môžeme nechať taká úprimná okrúhla. Oči si spravíme sami. Asi nejde. Strašné. To je moc. Tak to nejak. Výška. Taký Marťan. To tak tučno vyzerá. Tak to by to je sa dalo. Zraste mu uveď.
Ne, to je moc, to je moc. Aj sa dá. Môže to takto. Toto je v pohode. Hlovka. Ovoči. A to je v pohode. Takto sú dobre. Tak nos. Sme taký moc. Tie všetci. A ešte lepšie. Ne, fuj. Taký maličký. Necháme tak. Preto vyzerám ústa. Moc veľký rozdiel tam není. Akože trochu sa posul. To je moc. Takže to je v pohode toto. Sa dalo. To nie. A ne, nebudem ťa strapňovať. To by bolo už moc. A kámo, náhodou toto vyzerá v pohode. Do čo ja nechám? Boty iné. Takéto. Ale to celkom vkus má. A to ne. Slávnosti už mať samozrejme oblek. Takýto trošku. Taký divný. A brejle mu dáme. Čo mu zväčšujú oči. Šup toto preč. Fajn. Nočné. Kocka T. Anna. Počkaj, je župane? Tak to nechám. Bez okuliarov samozrejme. To je strašné. Ale to môžeme. Budeš v zelenom samozrejme. Je tu iná zelená. To bunda. Nohavice samozrejme. A boty sú tu také super. A brejle slnečné samozrejme. Nejaké žlté k tričku. Vodné plavky budeš mať. Doplnky nepotrebuješ. Aha, ideme na osobnosť. Takže pridáme tie vlastnosti, to je treba. Preč s tým. Tak. My sa to nevyhadzuje. Chcem ho vidieť, čo bude robiť. A to mu dáme. Tu je špedzekadlo, no. Keď sa kráľa večírku, samozrejme. Aj kuchár budeš dobrý. Nech je spokojný často. Šatovský? Duševné. No. Neviem. Budeš vtipálek. V smyslu pro humor. To je ono. Jaký to...
toto, aj keď to nedosiahnem. Veci samozrejme. Lievance mu dáme. Klasika môže ostať zelenú podľa jeho. Ten je dobrý. Tak ho príjmeme. Presne tak. Tak nájdeme pozemoček, taký mini. No. Za 9. Je to. Čo to by bolo veľa susedov? Koľko by stal? No, sa nie. Je dosť menší a stojí. Tento už nebol až taký rovnaký, ale tiež nebol až toľko. Fúha. Tam tie domy nie, určite dom nie. Toto je iný pozemok, tento určite. Je si drahý, ale však ušetríme na začiatku. Áno, pokračujeme. Nič. To nebudeš politik. Ja stavu potrebujeme, takže dáme mu základy samozrejme. Nebudeš mať terasu vpredu. Takýto dievčal stačí. Nie, tam je moc. Som to jedno prehnal. Späť. Fajn, už máme tmu. To máme vchodové dvere. Ďuky ďuk. To by malo byť v strede. Predne dáme terasu, ktorú rozšírime neskôr. A nemôžem stať cez neho. Takže schody mu tam nedám. Aké jednoduché. Dobre, takže schody mu dáme potom až. Tak začneme so spálňou. Posteľ. Máme dvoj. 1100. To je lacnejšie. A nevyzerá to až tak zle. Fajn. Ďalšia vec, čo potrebuje kuchyňa. Chladničku takúto nejakú dobrú. Šporáčik. Dáme tiež lepší než najhorší. Dva pultiky. Nie je tam taký veľký rozdiel. Sice nie som bohatý. Ale keď mi začalo horieť. Teraz vecko potrebuješ, no kúpeľnú vlastne. Sprchu ti dáme takúto. Dostaneš tam ešte umývadlo rovno celé. Samozrejme záchod. Ja nemáme zeď. Tak ho dáme zatiaľ sem. Aj toaleťak či kúpime. Napríklad takto. Teraz nejaké kresielko. Sofa šuflie. Pekná farebná. Teraz mu dorobíme tie steny. Stavba. Čup. No, sice budeš mať takto. Máme takú
predsieň. A do tému dáme oblúčik. No, tak aspoň dvoj. No, túto. Na koľko? Tiež na 2. Toto je až na 3. To je on kopíruje tie dvere. Tak nejaký oblí. A to je iba jeden? Koľko stojí? Nie, dáme taký malý. Tento ti stačí. A potom dvere pokupujeme. Tieto sú fajn. Dobre, takže dvere by sme mali. Okná. Toto. Asi nekúpim takéto malé. Tak dúfam, že som na nič také dôležité nezabudol. Nemám síce žiadnu zábavu, ale spraví si nejaký obraz, niečo odfotí. A môžete jedno okno tu do kuchynky. Sedieť kde má, variť kde má kde spať, kde sa umyť. Krp. No dobre, tak ideme trochu teraz pošetriť. A ešte tam musíme dostávať tie one, takže poď sem. Sme tam na sebe, to je iný pán. A dáme to najjednoduchšie. Alebo nie, to nevyzerá dobre. Pekne takto. Veľké to budeš mať. 700. Pozrieme, koľko stojí pokrytie. Kúpeľku mu vymalujeme. Dlaždičky. Tieto sa mi páčia, ani sú až také drahé. Pokryť všetko. A dáme preč steny, samozrejme. No, to nie je zlé. Teraz mu dáme niečo na zem. Dlaždičky. Celé. Toto môže byť. Zvonku mu to musíme omalovať. Dáme stivo. Počkaj, to je podlaha. Vedľa. Pokrytie. Moc drahé. Drahé všetko. Nejakú súpravu. Za 6. Nevyzerá to zle. Padne zmeníme štýl potom. Fajn. Strechu máme akú? Škaredu. To okno tam nepasuje, ale to nevadí. Tak niekedy presuniem, takže strechy. Táto je dobrá. Tak chod si to prehliadnúť.
Nekúpil som mu lampy. No, to už nemá peniaze. Takže toto by bolo pre tú epizódu všetko. Postavili sme dom. Nezasadili sme síce strom, ale to až tak nevadí. Máme tie základné veci a na budúce by sme začali konečne poriadne hrať. Takže lajkujte, ak sa vám to páčilo a ak mám robiť ďalej. Komentujte a odoberajte. Majte sa.